Vo štvrtok 1. júna sa život na našej škole premenil na miesto hier a zábavy. Spoločne sme oslávili jeden z najobľúbenejších dní roka, ktorý patrí deťom vo viac ako v 21 krajinách sveta. Mladšie deti čakal program, vytvorený a pripravený ich staršími spolužiakmi. Vyskúšali si rôznorodé športové súťaže, spoločenské hry, kvízy, hľadanie pokladov, pečenie sladkých dobrôt. Za svoje úsilie a nadšenie získali pekné ceny. Starší si mohli vyskúšať úlohu organizátorov a zhostili sa jej vynikajúco. Všetci si odniesli množstvo zážitkov, získali nové skúsenosti a navzájom sa obohatili. Tak ahoj Sandra, dnes máme deň detí, je tu kopec detí a je veľký hluk naokolo. Chcela by som sa ťa spýtať, že ako si ty pomáhala počas tohto dňa? No, boli sme nakupovať a potom sme pripravovali aj také veľké prekvapenie pre prvákov. A to bude vlastne poklad a robili sme rôzne indície pre nich a mapku sme schovali. Výborne, to je naozaj veľmi kreatívna úloha. Takže perfektné. A boli ešte aj nejaké také iné aktivity, ako možno hľadanie pokladu? No bolo slávo. Je to náročné tento deň. Spolupráca s mladšími. Ale deti sa bavia, to je základ. Sme piškôrky. Áno, a piškôrky to bola taká, to je tiež taká si myslím veľmi známa hra, že každý z nás ju pozná. Ako ste ju vyspravili na takom ihrisku? Myslím si, že to nebolo asi na takom, že klasickom papieri. Nie, to bolo, že sme zobrali tie kruhy hula hop a potom sme zobrali kuželky a bola bránka a museli do nej kopnúť a keď sa trafili, tak mohli položiť ten kuželok do toho kruhu. A teda rátam, že v takom tvare, aby boli tri za sebou, hej, v nejakom tom poradí v tej jednej farbe. Dobre, ďakujem veľmi pekne, Sandra, si zlatá. Ďakujem. Ahoj, Alex, aj teba na chvíľočku zastavím počas tohto dňa detí. Chcem sa ťa spýtať, že ako sa ti dnešný deň páči? Veľmi pekne, lebo sme robili aj program pre prváčikov. Mám pocit, že sú šťastní, že sa tu bavia. Dobre, to aj mňa veľmi teší. Tak si ešte dnešný deň užij a ešte možno, ako si predstavuješ pokračovanie tohto dňa, že ešte čo napríklad budeš robiť? Pôjdem na preteky, čo sa tuto robia v Teplíčke a snáď vyhrám to prvé miesto. Tak ti budem držať palce, super, ďakujem. Pani učiteľka, dneska máme deň detí a všimla som si, že máš parádne tričko. Čo by si nám povedala k tomuto výberu dnešnému? Tak dnešný výber spôsobila moja dcéra, ktorá mi tým dala jasne najavo, aká je dnes moja hlavná úloha. Takže na to nemám zabudnúť a celé do obede a po obede si to mám pripomínať. Takže veľmi, veľmi vzorná dcera. A chcela by som sa ťa ešte spýtať, že aké aktivity dnes deti predvádzali tento deň a či si sa ty nejako podielala tiež pri nejakej takej spolupráci alebo organizácii týchto úloh? No ja som mala jednoduchú úlohu, len asistentskú a poradnú. Ale dnešné aktivity prevzali hlavne deti a keďže je to ich deň, tak nech si vyskúšajú trošku aj sa zahrať, aj sa zabaviť a zároveň trošku prevziať zodpovednosť aj za menšie deti a naučiť ich spolupracovať. Áno, tiež si myslím, mohli sme vidieť dnes napríklad aj piatakov, ako sa veľmi dobre zhostili svoje úlohy a naozaj boli trošku aj takou motiváciou pre mladších žiakov. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja. Babiači, keď trafí pán farár, skáčeme, tešíme sa, dobre? A ty musíš aj tú lobu, dokážeš to? Jasné, hej. To má strašnú šupu, to nestíva. No. Jakubo, otoč to. Každý raz otečíte. Keď tam tretí raz je otca moja, hej? A ľavou teraz, teraz vyšiel. No, okay. Pravou máš rozhodu. Sleduj, ja ti ukážem. No? Lavačko, ideme skúsiť. To som povedal len tak z kroka, hej? Kuba, nevieš, že to otočíš! Nechal by.
Aj, škoda. Počkaj ešte raz, do tretice. Daj lavačko. Ja dám ešte raz, tak je to moje. Ale čistá lavačka daj. Nie, je to ľavou. Pod ľavou. Ja som ľavý, ľavou, poď. Áno. Dobre, nech sa vám. Videli ste to? Na bok, chlapci, až. Jako. Tak milí žiaci, dnes máme taký špeciálny deň a ja by som sa vás chcela spýtať, čo to tu vlastne robíte? Tak my hľadáme poklad. A čo je cieľom? Nájsť poklad. A čo musia urobiť preto títo žiaci? Musia vypočítať úlohy, ktoré sme si pre nich pripravili. Dobre, a milí žiaci, je to jednoduché alebo ťažké? Páči sa vám to alebo vás to nudí? Veľmi dobre. Dá sa to. Veľmi dobre, dá sa to. A páčilo by sa vám aj takéto vyučovanie? Áno. Tak to zmeníme, navrhneme to pani riaditeľke. Áno. Ahoj Tereska, chcela by som sa ťa opýtať pár takých otázok. Dnes máme deň detí a ty si tu teraz na ihrisku, si tu aj vlastne s piatakmi. Piataci si pre vás pripravovali nejaké úlohy však a vedela by si nám aj o nejakých povedať, čo ste tu robili, ako sa ti páčili? No robili sme tu, že že sme dali futbal na tie hrady. Na tie koleska. Áno, áno, že ste hrali piškúrky. A potom sme hrali kuchári. Áno, hrali ste aj hru. A potom sme hrali ešte, že držaš loptičku na lyžičku. Aha, čiže ste držali pingpongovú loptičku na lyžičku a museli ste prejsť vlastne taký slalom však. Super. A páčilo sa ti to? Áno. Áno, a ešte by si si predstavovala viac takýchto dní však? Ako často? Dobre. Dobre. Dobre, zlata, ďakujem. Ako sa vám páčil dnešný deň? Dobre. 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 Niečo viac? Čo ste dneska hrali? Futbal. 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 A čo, vyhrali ste? Zatiaľ vyhrávame. Hej, jasný. Áno. Čo chváneš? A kto je najlepší futbalista? Asi Benjamin a Tobias. Kto vyhrá? Kto vyhrá? Ty povieš, že asi my. Že nás je viacej. Nebuď si istý. Pán učiteľ, vidíme tu rozhádzané nejaké športové náčinia. Áno. Vedel by ste nám vysvetliť, čo sa tu vlastne dneska dialo? Takže keď je dneska MDD, tak sme mali za úlohu nejaké disciplíny akože uskutočniť. Žiačky 9. ročníka, ale chlapci, niektoré sme vymysleli. Napríklad sme mali skok vo vreci, potom sme mali prekážkový breh, akože cez prekážky. Potom sme mali napríklad aj skok do diaľky, sme mali štafetu. A kto to súťažil vlastne? No, žiaci 4. ročníka. Štvrtáci, hej? Áno. Celá trída. A potom ešte šestáčky, ako šestáci, áno. Majú ešte disciplínu, že hľadanie pokladu. Aha. Ale videli sme tu aj iné deti, pobehovali to člen, tak, ten štadión praskal vo švíkoch, tak, bol áno, plný. Tak áno, jak som sa ja dozvedel. Nechaj tak ma dohovoriť. Praskalo to tu vo švíkoch a chcel by som vedieť, že kto to tu vlastne pobehoval dneska? Kto tak, sa vlastne, čo sa tu dialo? Tak bolo to hore dolu. Ale, takže asi druhý ale, stupeň. Áno, tak poviem to takto. Každá trieda druhého stupňa. Počkaj, Radko, lebo veľký vietor je. Áno. Ja, to je fantázia. Fantázia, normálne mi gate skoro spadli. Máme také malé deťurence, ktoré na to prebehli. Áno. No, takže druhý stupeň sa staral asi o tých mladších. Áno, tak, každý druhý stupeň mal na srdci nejakú triedu. My sme mali štvrtakov, trieda, viem, že piataci sú hore, aj prváci boli. Uh-huh. Takže každý učiteľ. Takže sme si takto si triedy pripravili, tie staršie, tým mladším si pripravili. Ako aj s tebou, Miloško, sme mali túto triedu na starosti. No my dvaja sme mali, na starosti tých štvrtakov, áno. Úžasný deň, deti si zašportovali, že? Ja som spokojný, veľmi som spokojný, lebo dievčatá ma prekvapili, krásne to zvládli, ešte nás čaká zmrzinka. Si deviatočka, ešte ideme na zmrzinu. Dobre, takže ďakujem. A ja ďakujem, ďakujem. A ešte sme tu videli nejakí dospelí, tu vtrhli zrazu a strelali na malú bránu, jednu disciplínu, že oni. A strašne šupy, tá brána skoro tak, spadla. Priznám sa, že bol som tam aj ja, tam? Ale
ale som zvyhal, ale napríklad, Mileško, ty si bol fantastický, ale aj, pán Dokán, ďakujem. To boli extra trely. Bere mi do meška Žilina. Ale bohužiaľ, bohužiaľ iba pravačko. Ľavačku ma na opieranie, bohužiaľ. Tu si netrúfol, ale... Škoda, že bolo, som tam nevidel ešte ďalšie. Bolo to také vzorové, alebo také príkladné. No. Ďakujem ti za fantastický rozhovor. Moc ma, aj tebe, moc aj ma to tu dneska bavilo. Dobre, aj tebe. Ďakujem, ja za hovor.